Tak poďme si to zrealizovať. No. Takže prvé, čo urobíme, je súradnicová sústava. Povedzme, nulu si dáme sem, tu bude 0. A x-ovú a y-ovú os. Čiže x-ová os bude tu. A x-ko, ako už vieme, patrí do definičného oboru funkcie f. To znamená, to bude definovať tú funkciu. Inak povedané, môžeme to nazvať, že to sú prípady. To sú prípady. A y-ová os, to bude táto os. Takto. Y-ová os sú hodnoty z oboru hodnot. To znamená HF. Alebo inak povedané, na túto os znázorňujeme počty štvorčekov, ktoré ten prípad nadobúda, alebo ten tvar nadobúda. Čiže toto bude počet štvorčekov. Počet štvorčekov. No, tak poďme si to zobraziť do grafu, to čo sme zistili. Prípad číslo 1, to znamená dáme jednotku napríklad sem, tak bude mať 3 štvorčeky. A ja skúsim trošku zhusťovať tie čísla, aby niečo aspoň bolo vidno. Čiže trojka bude tu, takže ten bod, ktorý spolu tvoria prípad 1 a 3 štvorčeky, je práve tento, čo som znázornil do súradnicovej sústavy. Prípad číslo 2 bude 8 štvorčekov, 3, 6, 9, tu je 9, čiže tu bude osmička, to bude niekde tu. Prípad číslo 3 bude 15 štvorčekov, čiže to je 9, 12, 15 je tu, čiže to je tento bod. Prípad číslo 4 bude 24 štvorčekov, čiže tu nám máme 18, 21, 24, to je tu. Takže takto. No, a teraz tým, že sme vyskúmali ten všeobecný vzťah x na druhu plus 2x, tak môžeme uvažovať nad takými vecami, že čo keby ten prípad nebol celý, 1, 2, 3, ale bol napríklad nejaké desatinné číslo, alebo bol nulou. Tak ideme skúsiť teraz dosadiť prípady. Dosadíme rôzne prípady do toho vzorca všeobecného, ktorý sme vyskúmali na základe toho tvaru. Tak dosaďme napríklad za prípad číslo 0. Či dostaneme nejaké rozumné y, ktoré sa dá zobraziť do grafu. Tak y rovná sa 0 na druhú, dosadzujem do tohto vzorca. Takže 0 na druhú plus 2 krát 0 rovná sa 0. Takže ak x je 0, tak y je tiež 0. Čiže to je tento bod. Dobre. Poďme ďalej. Poďme dosadiť iné číslo. Poďme napríklad dosadiť číslo minus 1. Poďme do záporných prípadov. Aj keď zdanlivo nedávajú zmysel, ale čo sa týka matematického popisu, zmysel dávajú. Pretože sa môže jednať o nejaký predpočiatok nejakého stavu. Hej? Čiže čo sa asi dialo predtým, ako napríklad vznikol vesmír, tak v úvodzovkách povedané. Čiže x rovná sa minus 1, tak y bude minus 1, to celé na druhú, plus 2 krát minus 1. To sa rovná, minus 1 na druhú je 1, a minus 2 rovná sa minus 1. Čiže v minus prvom prípade bude mať minus 1 štvorčekov. Čo znie zvláštne? Ale matematicky to dáva zmysel. Čiže v minus prvom prípade, to je minus 1, minus jednotka bude možno, že niekde tu. Čiže ten bod bude tu. Dobre, to máme tento bod. Poďme vyskúmať ďalší bod. Vyskúmajme napríklad minus druhý prípad. Čiže x rovná sa minus 2. Y rovná sa tým pádom minus 2, to celé na druhú, plus 2 krát minus 2. To sa rovná 4 minus 4. To je 0.
Čiže znovu zisťujeme, že nadobúda 0 štvorčekov v istej chvíli, ako aj v tom predchádzajúcom 0. prípade. Takže poďme to znázorniť do grafu. V prípade minus 2, ja to napíšem sem, má 0 štvorčekov, to znamená tu. Dobre, poďme dosadiť ďalšiu hodnotu, napríklad minus 3. X rovná sa minus 3, y rovná sa minus 3, to celé na druhu, plus 2 krát minus 3 rovná sa 9, minus 6 rovná sa 3. Už sa dostávame do kladných hodnôt. A o chvíľu si povieme niečo viac o tom. Čiže v prípade minus 3 to bola hodnota 3. Čiže tu. A mohli by sme pokračovať, ale skúsme ešte nejakú inú hodnotu. Napríklad x rovná sa 1,5. Y rovná sa 1,5. Tu zátvorku tam nemusím dávať, že? 1,5 na druhú plus 2 krát 1,5. To sa rovná 2,25 plus 3 rovná sa 5,25. Takže ak prípad 1,5 máme, tak máme 5 štvorčekov aj štvrtina jedného štvorčeka. Keď to znázorníme do grafu, tak máme prípad 1,5, to je tu. Tu je 1,5. A máme 5,25 štvorčeka. To znamená, na y-ovej osi nájdeme 5,25. Tu je 6, tu je asi 5, tu možno, že je 5,25. Čiže to je niekde tu. No a takto by sme mohli dosadzovať ľubovoľné číslo, ľubovoľné množstvo čísel z osy x, z definičného oboru, odtiaľto, odtiaľto, odtiaľto. A dostali by sme hustú sieť jednotlivých bodov, ktoré by sa nejakým spôsobom k sebe približovali, až nakoniec by splynuli v jedno. A na základe toho získame graf, graf tohto funkčného vzťahu, ktorý sme vyčíslili skúmaním tvaru. A tým grafom nie je nič iné ako parabola. A ona by išla ďalej, nebude možno, že úplne presná v tejto chvíli, takto. Čiže to je graf funkcie y rovná sa x na druhú plus 2x. Grafom je, grafom, alebo nazvime to takto, grafom funkcie f je parabola. No, a my vieme, že grafom, ak je funkcie nejakej konkrétnej parabola, tak tá funkcia sa nazýva kvadratická funkcia. Čiže toto bude kvadratická funkcia. Z toho titulu je to kvadratická, pretože máme tu x na druhú a x na druhú znamená, že to bude nejaký štvorček. Keď sa pozrieme na tieto jednotlivé tvary, tak naozaj tam štvorček aj sa nachádza. Či už oranžový, alebo ten väčší s tými príveskami, bez malého štvorčeka. To znamená, je to nejaký štvorec, ktorý je nejakým spôsobom iný ako bežný štvorec. Je z neho odhryznuté. No a vždy, keď sa jedná o štvorec, tak sa jedná o kvadratickú funkciu alebo kvadratický vzťah. A grafom takéto zmeny, takéhoto tvaru bude tým pádom parabola.